Občianske združenie Priama demokracia spoluorganizátorom putovného podujatia, ktoré organizuje spolu s medzinárodnou globálnou koalíciou pre demokraciu Democracy International a s politickou stranou Oľano Igora Matoviča, konferenciu, ktorej čas sa odohrávala v Bratislave a ešte aj odohráva v Bratislave, na ktorej cieľom je vlastne zlepšenie demokracie na Slovensku, ale aj v rámci celej Európy a v širšom ponímaní aj vo svete. Zlepšenie demokracie máme na mysli to, aby sa viac slov, viac hlasov a viac rozhodovania dostalo priamo k ľuďom, teda vlastne nám ide o priamu demokraciu. Naša organizácia v tejto oblasti pôsobí na Slovensku a o tom by nám viac mohol povedať náš podpredseda, pán Jožko Vaško. Tak pred 3 rokmi predbehli v Bratislave po 89. vlastne najväčšie masové demonštrácie a počas tých demonštrácií sa objavil jeden plagát, že riešením je priama demokracia. V ďalších dňoch potom tie plagáty sa rozšírili, čiže veľa ľudí našlo také akože riešenie, ale že áno, že to je asi riešenie, ale mnoho ľudí ani nevedelo, čo to je. Tie demonštrácie nejak zanikli časom, ale spoznalo sa tam veľa ľudí navzájom s podobnými myšlienkami a vzniklo veľa takých skupín, ktoré tie myšlienky rozvíjali ďalej. A jednou z takých skupín je aj naše občianske združenie. Čiže tu sa stretli ľudia, ktorí považujú, uprednostňujú teda revolúciu v hlavách pred občasným hromadným vyzlievaním zlosti v uliciach. Stretli sa ľudia, ktorí považujú to vzdelávanie a osvetu za prvoradé, čiže zbierame skúsenosti, ako funguje demokracia inde. Tam sme zistili, že tak ako najlepšie asi funguje vo Švajčiarsku. Čiže zbierame informácie, snažíme sa prekladať, robíme besedy, rozhovory, dialógy, lebo človek, jak sa hovorí, že čo som videl, to som zabudol, čo som počul, to som si zapamätal, ale to som skúsil, to som pochopil. Čiže demokraciu a priamo demokraciu dokážeme pochopiť až vtedy, keď ju budeme robiť. A keďže ten švajčiarsky systém, ktorý sa vyvíjal asi 170 rokov, ten ako je tak trošku ďaleko, ale priamo v tých malých skupinkách, kde sedíme v kruhu a vidíme si z očí do očí, tak môžeme si tú priamu demokraciu aj vyskúšať. No a tu na Pálo, ktorý je taký, by som povedal, že veľvyslanec priamej demokracie, ktorý sa nakontaktoval na Democracy International a vďaka nemu teraz sme na tom podujatí. Ďakujem, ja vítam divákov z Čiech, ale aj zo Slovenska, aj z iných krajín, pokiaľ budú pozerať toto video. Ja len toľko chcem povedať, že v posledných rokoch a udalostiach na celom svete vďaka globalizácii, vďaka technológiám internetu ľudia zistujú jednu a tú istú vec v každej krajine, ktorí sa zaujímajú o svoje dianie v okolí, že je to rovnako všade, jak ich krajine, že skupina politikov vlastne ovláda milióny alebo miliardy na celom svete občanov. Majú bezbrehú moc a beztrestnosť. A to isté sme aj my zažili pred 2 rokmi počas protestov Gorila, kde došlo k zisteniu korupčného správania, škandálozného korupčného správania špičkových politikov a tu vznikla u mňa otázka, ako ďalej? Ako môžu rozhodnúť vôbec občania o takýchto veciach? A tu prišla tá priama demokracia, máme internet, všetko sme si mohli naštudovať a ja. A nakoniec som si všimol, že tu aj Democracy International, že je tu nejaké občianske združenie Priama demokracia a samozrejme to, pokiaľ človek zapálený a vie, že to je tá správna cesta, tak som začal byť aktívny. No a vďaka tomu skutočne sa možno týmto dňom staneme aj členmi Democracy International. Tu sme v druhej etape, nakoľko sú tu Viedeň, Bratislava, Budapešť, kde tu účastníci z mnohých krajín, asi 60 zo všetkých kontinentov, Austrália, Amerika, myslím, že okrem Afriky. A je to vynikajúce, pretože tu stretávame rovnakých ľudí, ako sme my, ktorí sa snažia k tomu, aby všetci občania, nielen tu na Slovensku alebo v Čechách, ale aj po celom svete mohli priamo rozhodovať o svojich spoločenských veciach.
Takže ja by som sa chcela vyjadriť priamo k tejto našej konferencii, ktorá teraz prebieha. A chcela by som teda povedať to, že tu som si uvedomila ešte viacej to, že práve dôležití ľudia sme my, ako jednotliví občania. A myslím, že toto je dôležité, tento odkaz dať aj tým súčasným politikom, aby začali viacej spolupracovať s občanmi, pretože si zároveň uvedomujem aj to, že je veľká priepasť medzi politikmi, medzi tým, čo politici presadzujú, čo robia a medzi potrebami občanov. A som osobne veľmi rada, že táto konferencia práve prebieha a vidím v tom veľkú možnosť zmeny pre budúcnosť. Ja sa pokúsim dať jeden príklad, ako si to ja predstavujem, túto priamu demokraciu v praxi. Či keď chceme mať zodpovedných a zároveň aj slobodných ľudí, tak tú kompetenciu alebo tú zodpovednosť im musíme delegovať. A to je jeden z nástrojov aj boja proti korupcii. To znamená, tí, čo to korumpujú, sú práve sedia vo vláde a v parlamente, ako v podobe peniazy, tak aj v podobe nejakých eticko-morálnych hodnôt, ako tie zákony tvoria. Takže jeden z takých pre mňa nástrojov priamej demokracie sú peniaze. A teda dajme viac peniazy občanom, ktorí budú rozhodovať o nich na svojom mieste a v svojom pôsobisku. A dajme menej peniazy politikom, ktorí o nich rozhodovať nevedia. Takže to je jeden z odkazov môj a tomu, čomu sa ja venujem. Peniaze ako nástroj priamej demokracie. A podľa toho uspôsobiť aj daňový, odvodový a sociálny systém. Moje meno je Slavka Kočanová. Pricestovala som na túto konferenciu z Košíc. Som členkou občianskeho združenia Priama demokracia od roku 2012, kedy som si uvedomila, že pojem demokracia pre mňa po skúsenostiach a po naštudovaní si pojmu priama demokracia nie je dokonalá, je to v podstate len prázdna fráza, ktorá je používaná medzi médiami, medzi politikmi. Vlastne v roku 2012 som zistila, že demokracia ako taká má chyby, alebo má nedostatky, ktoré je možné napraviť, a to tým, že budeme sa snažiť o zapájanie občanov do vecí verejných a ich participácii na veciach verejných. To je vlastne aj cieľom aktívnych občanov v Košiciach, či už zapájení sa do rôznych petícií, do rôznych aktivít, podporných protestov na presadenie rôznych myšlienok. Jedna z takých aktivít, do ktorých sa teraz momentálne zapájame, je petícia za lepšie Slovensko a petícia za záchranu pôdy. Ďalšie aktivity prichádzajú priebežne, medzi ne patria diskusie na rôzne témy, na rôzne spoločenské problémy, na ktorých sa zúčastňujú rôzni občania z rôznych vrstiev, rôznych povolaní, a každý sa snažíme hľadať tú správnu cestu a to správne riešenie. Či sa nám to podarí, uvidíme v budúcnosti. Ja sa volám Iveta Kamenická. Som tiež členkou občianskeho združenia Priama demokracia od roku 2012. Stala som sa členkou aj petičného výboru petície za lepšie Slovensko a pokračujeme v zbieraní podpisov ďalej. Veľmi dobre sa nám osvedčil zber podpisov v deň volieb. Naposledy sme zberali 29. marca. Zistili sme, že záujem ľudí o veci verejné sa zvyšuje. Ľudia chodili podpisovať túto petíciu oveľa častejšie bez toho, aby sme ich vôbec oslovili. Čiže a takmer nikomu nebolo treba už ani vysvetľovať, že čo to vlastne to referendum je. Takže to sú také pozitívne výsledky možno tej našej práce za 2 roky. Ešte by som teda chcela povedať také heslo, ktoré máme aj my ako zberači petície od Edmunda Burkeho. Veľmi sa milí ten, kto si myslí, že to málo, čo urobiť môže, je bezvýznamné. Radi by sme oslovili tých, ktorým je príbuzná myšlienka priamej demokracie, ktorí chcú viac hlasu pre svojich spoluobčanov a pre seba samých v tom, ako sa rozhoduje o našich veciach, o našich životoch, o živote našej krajiny, o našich osudoch a o osudoch našich detí a vnúčat, aby sa k nám pripojili, aby nás podporili a prípadne sa ďalej informovali o tom, čo robíme, ako to robíme a čo by mohli oni urobiť pre túto vec. Na našej stránke nájdete viacej informácií, nájdete kontakty na nás. Naša stránka je www.priama-demokracia.sk. Ste vítaní.
To možno ešte uzavrel, že keď robíme správne veci, tak máme len dve možnosti. Áno. Alebo sa nám to podarí, alebo sa máme možnosť poučiť. Ale v každom prípade sme odsúdení na úspech, akurát občas sa toho nedožijeme. Ďakujem.